Karo, Humanitas. Prosím, tu Humanitas, spolok, ktorý sa stará o tých, čo nie z vlastnej viny upadli do nešťastia. Nie, prosím, pani predsednička tu ešte nie je. Nie. Áno, príde, určite príde. Dnes máme jubileum. Prosím. Humanitas. Humanitas, spolok, ktorý sa stará o tých, čo nie z vlastnej viny upadli do nešťastia. Kto, prosím? Nie, pani predsednička tu ešte nie je. Áno, príde. Dnes máme jubileum. Odovzdám. Humanitas! Koho? Moment, pozriem sa. Stará ešte neprišla? Nie, ešte tu nie je. A o čo ide? A podporu. No, to bude ťažké, to bude ťažké. No, ale pozrieme sa. Pozrieme sa na to. Zavolajte zajtra, dobre? Zajtra, no dnes nemám kedy. Dnes máme jubileum, musím dopísať prejav. Končím. Fúr dotravujú, ako keby človek nemal iné starosti. No. Keď upadneš do nešťastia a nie z vlastnej viny, obráť sa na Humanitas a nie na iné. Nešťastie chodí po ľuďoch a ľudia chodia do Humanitasu. Keď už nikto nemôže, Humanitas pomôže. Radšej, keby gážu podvýšili. Dobrý deň, Adamko. Čo si to tu mrmlete? Sem tam si mrmlem tie naše propagačné hesla. Adamko, propagačné heslo je základ akejkoľvek humanitnej činnosti. Kto chce ísť s dobou, nesmie podceňovať reklamu, Adam. Správny a úderný slogan dokáže neobyčajne aktívne podporiť naše úsilie. Hm? No veď, nie, tiež sem tam zíde niečo na úm. Takto no, pri zametaní. To je chválihodné, že aj pri práci rozmýšľate, Adam. Čo ja viem, ja... Mám tu také, čo ja viem, či by som to mal vám prečiť. No smelo, vítame každý dobrý nápad. Spolky, čertové volky. Ale Adam, to sa nehodí. To ešte nie je koniec. Spolky, čertové volky, Humanitas však nie. Veru tak. No. A na slávnosť je všetko prichystané, vence, kvety a tak ďalej. Jubileum, Adam, je vážna vec a zvlášť jednoročné jubileum. Máme dnes veľký deň, tak buďte milí a usmievajte sa. Adam, posledný raz vám hovorím, nevraždite muchy v mojej prítomnosti, ano? Haló, tu Humanitas, spolok, ktorý sa stará o tých, čo nie z vlastnej viny, upadli do nešťastia. Neničte tú muchu, vybeštia. Pardon, pani predsednička, nie, to nepatrilo vám. Prosím? Nie, pán Rohatý ešte neprišiel. Nie, prosím, 8:45. Ešte tu nie je. Čík, opakujte po mne. Pardon, pani predsednička, pomýlil som sa. Pardon, pani predsednička, pomýlil som sa. Pán Rohatý je tu od 7:30. Pán Rohatý je tu o 7:45. Prvý tu bol. Prvý tu bol. Bol tu prvý, áno. Ruky boskáva. Príde hneď. Pán kolega, úradník, ktorý má v sebe aspoň trocha kolegiálneho citu, nikdy nenamočí svojho, aby som tak povedal, bojového druha, ale skôr mu pomôže. Adam. Prosím. Poďte preč. Púčik. Ako váš predstavený som k vám dosial, však nikdy nebol intimný. Ale, pardon, bol by som slepý, keby som za ten rok, čo ste tu, nepozoroval, že vás ustavične niečo tlačí. Že vy zatajujete nejakú veľkú starosť a na druhej strane zasa túžite po niečom, čo ja nepoznám však.
Bože môj, ako vy viete nazrieť do ľudskej duše. Á, tak to je vec praxe. To sem nepatrí. Uči. Rád vám pomôžem. Rád. Zdôverte sa. Otvorte mi svoju dušu. Už teda, pravdu povediac, vyrastal som v biede, pán správca. Dlho som nemohol dostať zamestnanie a keď som napokon nejaké dostal, tak som hneď dostal aj výpoveď. Švagor mi predčasne zomrel, sestra ovdovela. Jedným slovom, hotová tragédia. Ernesto, púčik, púčik, minulosť vynechajme, dobre? Áno, rozumiem. Tak teda, blízka sa na časy, sestra dostane trafiku. Presnejšie povedané, má podanú žiadosť. Aha, áno, ja to mám potlačiť tam hore, hej? Nie, nie, netreba, neobťažujte sa. A potom, v čom vám môžem byť nápomocný, čo? Pán správca, ja dnes očakávam zmenu osudu. Pani predsednička mi prislúbila, že ak do roka vyhoviem všetkým požiadavkám, tak mi na dnešnom výborovom zasadaní navrhne definitívne. Áno, áno, ja sa mám prihovoriť u pani predsedničky. Nie, netreba, ja jej verím. Pán správca, sestra trafiku, ja definitívu. Dočkali sme sa. Gratulujem, máte veľký deň, ale stále nechápem, v čom vám môžem byť nápomocný. Bude trafika, bude definitíva, tak potom, čo vám chýba? Láska. Prosím? Ako som už povedal, pán správca, ja som vyrastal v biede, švagor mi predčasne zomrel, sestra s tými dvomi deťmi, no, chudera. Stručnejšie, púčiš, stručnejšie, dobre? Áno. Tak teda stručne, nemôžem bez nej žiť. Jednoducho, nedá sa. Bez koho nemôžete žiť? Pán správca, sestra dostane trafiku. Osamostatní sa. Ja s definitívou budem mať o 30% väčší plat. Pán správca, ja vám za to ručím, biediť nebude. Kto nebude biediť? Nikto. Ani ona, ani ja. Ja som si poprosím vydať. Ja 1200 mesačne. Ona 800 mesačne. Dohromady 2000 mesačne, pán správca, 2000 korún mesačne. Viete, koľko je za to napríklad vajec? Veď je to s odpustením raj na zemi. Pán správca, prihovorte sa. Ja sa prihovorím rád, lenže ja musím vedieť, komu sa mám prihovoriť slovom. Kto je zosobnením vašej lásky? Poznáte ju veľmi dobre. Odkiaľ? Každý deň ju vydávate. Kde? Tu. Áno. Je to ona. Kto? Slečná Vierka. Čo? Slečná Vierka, no púčik. To bude ťažké. Ale prečo, pán správca, nehnevajte sa, veď som to vyrátal. 2000 korún mesačne. Viete, koľko je za to vajec? Ale veď tu na ovajcia vôbec nepôjde, púči. A o čo teda pôjde? Ja nechápem. To je mimoriadne ťažké, ale pomôžem vám, púči. Ďakujem vám, pán správca, vedel som to. A svadba by mohla byť len čo vymaľujem. Počkajte, púčik. A predsa musíte prihovoriť, nie? A to je pravda. A čo by som mal? Čo by ste mali? Tak všeobecne. A všeobecne o čom? Už o láske, o manželstve. Môžete povedať, že istý nemenovaný úradník by mal o ňu záujem, však ona vás odmietne. Áno. A potom vstúpim do aktivity. Ja vylíčim jej ten raj na zemi, čo už sa len očakáva. Hneď je ruka v rukáve, púčik, to je vybavené, lenže za službu však očakávam protislužbu. Pán správca, ja urobím všetko, čo si budete želať. Púčik. Vypočujte ma. Ja mám život veľmi ťažký. Vyrastal som v biede. A pred 4 rokmi som sa oženil v nádeji, že moja žena bude mať majetok. Ale ako sa neskôr ukázalo, nemala nič. No čo, hlavne, že si rozumiete. Počkajte, tak som ju vyhnal, pochopiteľne však, aj s deťmi. A
Chápem. A ja mám ísť teraz za ňou a povedať, milostivá pani, vráťte sa, všetko bude po starom. Dajte mi adresu, prosím. Púčik, prosím vás, počkajte, vy ničomu nerozumiete. Odsúdili ma platiť jej a deťom výživné, sviniari. Kde je tu spravodlivosť? Ženu nemám, deti nemám. A predsa ich musím živiť. No. Čudovali by ste sa, keby som bol v momentálnej finančnej núdzi. No. A tak, Púčik, by som vás prosil o nasledovné. Pani predsedníčka mi včera dala milodár 3000 korún. Viem, treba ich uložiť do pokladnice. No lenže ja som ich neuložil. Ja som nimi vyplatil ženu a tie dve hladné deti, chápete? Chápem. Defraudácia 6 mesiacov nepodmienečne. No a čo som mal podľa vás urobiť? Mal som ich nechať hladovať? Čo? To nie. Púčik, a vžite sa prosím teraz do mojej situácie. Veď predsa ja nemôžem povedať pani predsedníčke, že som tie peniaze... Použil na iné účely. Púčik? Áno, ďakujem. Použil na iné účely. A predsa jej to nemôžem povedať dnes, v deň jubilejný. Takže by som vás prosil, úplnivo by som vás prosil, vezmite to na seba. Tých 6 mesiacov? Nie. Tých 3000 korún. Prosím vás, v mene tých dvoch hladných detí. 3000 korún. Viete, koľko je to napríklad vajec? No. Púček, takže sme dohodnutí, áno? Do týždňa tie peniaze máte. Do týždňa. Dobrý deň. To vybavím so slečnou Vierkou, to je... To je vybavené. Slečná Vierka. To... Ja, áno. To... Trochu som sa oneskorila. No. Takže do roboty, áno? Do roboty, len sme a sme. Jožko, všetko je pripravené? Kytica je, áno. Výborné. Protokol je pozanášaný. Poštová kniha v poriadku, hlavná kniha ažúr. Taká ste krásna. Vraveli ste niečo? Ja len tak všeobecne. Všeobecne? A o čom? O manželstve, o láske a tak ďalej. No tak čujme vaše názory o manželstve. No, moja sestra dostane trafiku. No a čo má byť? A ja dostanem definitívu. Gratulujem. Tým pádom mi zvýšia plat o 30%, slečna Vierka. Podotýkam o celých 30%. Áno, počúvam, takže... Jožko, počúvam. 7 a 8 je 15 a 3 je 18 a 9 je 26. 27. Naozaj. 27 a 8... Koľko je a 8? 35. 35. Jožko, prosím vás, prekontrolujte mi to, či som tu neurobila dáku chybu. Áno, v každom riadku ste urobili chybu. Naozaj? Naozaj. To z lásky, Jožko. Z lásky. Ide! Už je tu! Áno, áno, tak prosím, všetci na miesta. Áno, všetci postavíme sa do radu, prosím. Slečna Vierka, áno. Prosím, do radu to postavíme a... Slávo! Slávo! Ja som sa zjavila! Čože toto je prekvapenie? Ďakujem. Vážená pani predsedníčka. Dovolíte. Vážená pani predsedníčka. Vaša je zásluha, že sme prví založili spolok pre duševnú sociálnu starostlivosť a v plnom pochopení doby špecializovali sa na tých, ktorí nie z vlastnej viny upadli do nešťastí. Ako sa vám poďakovať? No už tak... Tak ďakujem vám pekne. Ďakujem.
Ďakujem. Joj, tá verejná mienka. Tá verejná mienka. Nechcú uznať našu prácu. Vraj spolkov už máme dosť. Nož ale či sa niektorý z nich stará aj o duševných pracovníkov? Či nebol prekrásny môj návrh, aby bol založený pododbor spolku pre sociálnu starostlivosť aj pre duševných pracovníkov, napríklad pre literátov? Každý človek, prosím, môže utrpieť úraz. Každý človek môže utrpieť. A duševný pracovník tiež, keď dramatik prepadne s premiérom. No či by si nezaslúžil, prosím, našu pomoc? Keď niekomu padne tehla na hlavu, vyhlásia ho za invalida. Či by nebolo oprávnené, aby bola zavedená, prosím, aj literárna invalidita? Za jednu neúspešnú hru 30%, za dve 60%, za tri neúspešné hry 100% literárna invalidita s doživotnou rentou a 6 týždňov zotavenia sa v kúpeľoch. Bravo, bravo. Originálne. Ale neprešlo to. Ale ja sa nedám. Joj, nie, ja sa nedám. Mne môj duševný hlas hovorí vnútorný. Ty sa musíš o takoho starať a ja sa, prosím, starať budem. Nech sa robí, čo chce. No. Čo som to... Jaj, no do roboty! Ah. Do roboty, joj, taká som rozčlená, ja zas budem mať migrénu. No, a kde mám taštičku? Kde? V ruke, pani predsedníčka. Joj, áno! Taká som roztržitá. Pán Pučí, prosím, pán Pučí. Prosím. Tu je, prosím, 40 000, prevezmite ich, áno. No, joj, či som ustatá. Milostivá, chránte svoje zdravie, ktoré nepatrí vám, ale nám. Poďme do Talianska. Čo to? Choďte do Talianska alebo na Rivieru a oddychnite si. Ja vás nechcem strašiť, milostivá, ale dnes nemáte dobrú farbu. Ale no, zrkadlo. Ja tak samozrejme, že nemôžem mať dobrú farbu, veď som sa zavudla namaľovať. Adamko, Adamko, skočte po vás. Áno. No. V poriadku? Skvelá. No. Tak. Pán Vladimír. Áno, prosím, k službám. Zle je, pán Vladimír, rad sa nie je spokojný s našou prácou. Som konsternovaný, no, preto no. Pracujeme od svitu do mrku. Áno, ale nových prípadov máme málo. To všetko pre tú kačičku. Chápem, spolok Benevolencia, ktorý sa stará o tých, čo upadli do nešťastia z vlastnej viny. Vraždiť by som chcela, keď si na ňu spojeniem. Kradne nám kunčaftov. No, ale teraz prosím do roboty. Sestra Vierka, predložte akta. Áno, máme niekoľko nových prípadov, keby ste ich láskavo podpísali. Nech sa páči. Áno? Prosím, tu je potvrdenka. Potvrdenka? Pani predsedníčka, mám k vám prosbu. Keďže som pred 12 mesiacmi nastúpil... Tu je chyba. Tu je chyba. 9 bola vyplatená podpora po 759 korún. Mne vyšlo iné číslo. Koľko vyšlo vám? Mne konkrétne... 6831. Jeden, áno. 6831. No mne prosím 84. Tak je to 84, možné? Áno. 759 krát. Joj, nie, pardon, pardon, prosím, ja som to delila. Pán správca, tých 3000 korún, ktoré som vám včera dala pre Chmelnického na cukor a múku, mu vyplatíme dnes. Pán Pučík, prosím, zatelefonujte Chmelnickému, aby si po ne okamžite prišiel, áno? Áno, len či máme v poklade dosť peňazí? No. Čo to, niečo nie je v poriadku? Nie, všetko je v najlepšom poriadku, milostivá pani, všetko v najlepšom poriadku, iba som vás chcel poprosiť, či by sme Chmelnického nemohli presunúť na budúci týždeň. No ale tak prečo nie hneď, veď peniaze sú v pokladnici. No veď sú, pravda, že sú, iba že momentálne tam sú nie. Pán správca, čo to má znamenať? No vysvetlite mi, prosím, kde je tých 3000 korún? No, pán Púčik si ich vypožičal. A kto mu to dovolil? Práve vás chcelo to požiadať. Ako to, pán Púčik, že ste sa odvážili bez môjho vedomia vybrať peniaze z pokladnice? Vážená pani predsednička, pán Púčik má ťažký život. Švagor mu predčasne zosnul a zanechal mu dve deti, ktoré... Má svoj plat?
a za svoj plat nech si koná svoju povinnosť. Mňa súkromný život nášho úradníctva nezaujíma. On to rozhodne vráti, však to... Ja takéto veci netrpím, pán správca. Ako ste toto mohli dopustiť? Tak ja, ako som to... Ja som hovoril, pán Púčik, ako si to predstavujete? Takto si požičiavať bez dovolenia pani predsedníčky. Ja som mu vravel, pán Púčik, smie sa to? Takto si vypožičať bez povolenia? Pani predsednička, prosím, dovolte prosbu. Nakoľko som nastúpil do nášho podniku Humanitas... Ale dajte mi teraz pokoj a vy poďte so mnou. Pán Púčik, pani sestra by sa chcela s vami zhovárať. No, a je to v keli. Čo sa stalo, Marta? Volá to s deťmi? Deti sú v poriadku, ale trafika je v lufte. Ten tvoj referent, čo ti to prislúbil, to je teda pekný gauner. Ale to bola hotová vec. Hotová vec pre neho. A keď prišlo na lámanie chleba, tak odskočil. Podvodník. Veď si vdova s dvoma nezaopatrenými deťmi. No, ty ma vraj môžeš vydržiavať. No to sa im teda podarilo. Už veď, to je pravda. Aj ťa vydržiavam. Čo si za to kúpim? Nové štrinfle? To je im tak ľúto jednej pondi a tej trafiky. Tichšie, prosím, rušíte nás. Á, dobrý deň. Čože vy tu, čo? To je moja sestra. Vy sa poznáte? To už ani nie je pravda. Čo? Impotent. Marta. Martuška. Pán správca, prosím vás, buďte taký láskavý. Schovajte mi kľúčik od stále tam tých 40 tisíc. Ja sa hneď vrátim. Musím za to. A kde je kniha bežných účtov? V mojom stole. Zas som zložil jednu novú básničku. Keď máš 4 hladné deti, kto v tej biede pomôže ti? Humanitas, to je sporok, stačí žiadosť a 5 korun. Ja mám teraz iné starosti. Aha. Púčik, rozhodla som sa na príhovor pána správcu, že predbežne proti vám nič nepodniknem. Pod podmienkou, že tých 3000 korún vrátite do 6 dní. Tých 40 tisíc, čo som vám odovzdala, dáte teraz pánu správcovi, on ich odnesie. Áno, prosím. Tu je kľúčik. Dali ste mi ho predsa do úschovy. Ďakujem, skoro som zabudol. A kde sú veci, čo mi sem uložil? No tak bude to. Ale to je čudné, sem som ich uložil. Odovzdávala som vám ich osobne. Veď som ich sem aj osobne uložil. Tak kde sú? Á, tu sú. Je to ešte šeková knižka. Tak moment. Dal som ich sem. Zavrel som stôl. Boli dnu. Beriem kľúč. Otváram stôl. Nie sú tu. Ja to nepochopím. Pán Púčik, ja čakám. Milostivá pani Darmoje, nie sú tu. Niekto ich musel zobrať. Čo? Zobrať?
Ja mám migrénu. Ja budem mať zase migrénu. Pani predsedička, prosím vás, prosím vás. Pán správca, volajte políciu. Ako si želáte. Polícia? Kde boli tie peniaze? V tejto zásuvke. Dotkol sa niekto zásuvky po krádeži? Ja. Urobili ste chybu. Milostivá pani, koho podozrievate? Tak ja skutočne neviem. V tom prípade musím zistiť skutkový stav. Kto, kedy a ako prevzal peniaze? Pán Púčik. Od koho? Odo mňa, asi pred hodinou. A viete to určite? No áno, určite. No nie? Zopakujte mi základné fakty. No tak, ráno som vstala, obliekla som sa. Ešte som povedala kuchárke, Marka, kúpte mi 3 štvrte kila telaciny, urobite mi zaprávané. No tiež mi kúpite miešanú zeleninu, ale bez korenia. A na polievku kosti a pánovi nezabudnite dať sucháre. Potom som si dala sivý plášť, ale Marka mi povedala, že mi v ňom bude zima, tak som jej dala kľúče od skry. Joj, nie. Nie, no tak vidíte, no. Ja sama som išla do skrine, vzala som si čierny plášť. Nie, pardon. Najprv som si vyzliekla sivý plášť, potom som si dala čierny plášť. Vyšla som na ulicu, najprv som stretla direktora Všeobecnej banky, ten mi ruku boskal, vraj, kam idete tak zavčasu, milostivá pani? Reku, do ústavu, pán direktor, ruky boskávam. Potom som stretla krajčírku. Tri razy ste mi sľúbili, že prídete a ste neprišli. Veď ja si tu už nemám čo obliecť, ja sa hanbím chodiť po ulici. To stačí. Kedy zmizli tie peniaze? Jaj, peniaze. Asi pred pol hodinou. A kto bol v miestnosti v tom čase? Ja a moja sestra. Okrem vás ešte niekto? Nikto. A kto mal kľúčik od zásuvky? Ja. Ste chudobný však. Chudobný. Máte nejakú tajnú vášeň? Mám. Je to žena? Áno, ale menovať nebudem. To stačí. Milostivá pani, mali ste tu už krádež? No dovolte, nikdy! Ani spreneveru? Nie. Nie, bol tu síce taký prípad, že jeden úradník nám vzal peniaze bez nášho predbežného súhlasu, ale... A jeho meno? Už tak, bol to tu na pán Púčik, ale... V tom prípade zatýkam pána Púčika. Zároveň ho vyzývam, aby sa nepokúsil o útek, lebo strelí. Joj! Ale to je omyl, pani predsedníčka. Ale toto nie je omyl. Toto je škandál. Pokladníka nášho ústavu odvádza polícia. To je hrôza. Ale všetko sa vysvetlí, milostivá pani. To je hrôza. No poďme. Hrôza. Hrôza, ja. Ja zas budem mať migrénu. Púčik? Máte tu návštevu, ale najviac 5 minút. Pán Púčik. Vítajte, Adam. Poďte ďalej. Sadnite si. Ďakujem. Ako doma, Adam? Už tesno vám je tu, pán Púčik, tesno. A prečo tesno? Veď mám všetko, čo potrebujem. Už viete, hej, ale ste predsa len žalári. Ale neberte to tak, Adam. Pozrite sa, roky som chodil okolo tejto budovy a vravel som si, tu sa slúži pravde a spravodlivosť. A teraz som sa ocitol dnu, v budove. No čo viac môžem chcieť? Spravodlivosť a pravda sa ukáže, veď je tu v budove. A čo takto dlhý čas nemá? Ale kdeže? Každý deň ma navštevujú, fotografujú, aj obrázok mi slúbili, prsty mi do knihy otláčali. A vy ako? Ďakujem za opýtanie, tak... Viem tak, no... Zas mám dáke nové básničky. Tak som si myslel, že vám ich prinesiem, keď teda tak sa... No, ukážte. Počúvajte. Keď si biedný, bezbranný, nezbíjaj a nekradni. Lebo lepšie ako v base je v našom humanitase. Čo povede? No,
A inak ako? Čo slečna Vierka? Stále plače chudia. Plače? Mali kvôli mne. A čo by? Otec jej umrel. Aha. Smutná vec. Púčik. Po včerajšom vyšetrovaní, keď už bolo všetko jasné, vyskytli sa bohužiaľ nejaké nové momenty, takže vás musím vypočuť ešte raz. Veľmi ochotne budem vypovedať, pán sudca. Vyšetrujúci sudca. Súdiť vás bude kolega. Úprimnú sústrasť. Ďakujem. Prosím, Púčik. Priznajte sa radšej hneď. A čo sa budeme naťahovať? Ja som tiež len človek. Veď ja sa nenaťahujem, pán sudca. Vyšetrujúci sudca. Prosím. Viete, čo je to Veronal? Viem. Odkiaľ to viete? Sestra ho užíva proti nespavosti. Viete, že je to jed? Viem. A odkiaľ to viete? Z novín. Viete, aká dávka je smrteľná? Čítal som, že 10 piluliek. A koľko piluliek ste mali doma vy? Dve. Kde sú? Hádam v kredenci. Poznali ste ho? Koho, prosím? Vrátnika v budove, kde je váš úrad. Áno, poznal. Viete, že umrel? Viem. Odkiaľ to viete? Povedal mi to Adam, náš zriadenec. Viete, prečo umrel ten vrátnik? To neviem. Tak ja vám to teda poviem. Je tu dôvodné podozrenie, že ho otrávili. Hádajte čím? Veronalom. Odkiaľ to viete? Len som tak hádal, keď ste mi kázali. Poznáte dcéru toho vrátnika, slečnú Vierku? Poznám. Máte s ňou pomer? Nuž, ako sa to vezme? V prípade, že dostanem definitívu a podvýšia mi plat o 30%, tak by som... Priznajte sa. No, priznávam, že... Stačí. To znamená, že sa priznávate ku krádeži. Prosím, o krádeži tu nebola reč. Ale ako ste sa teraz, Púčik, pred chvíľou priznali? Ale nie ku krádeži, prosím. Tak sa priznajte aspoň k tomu Veronalu. No tak to sa priznám. No tak. Dali ste vrátníkovi Veronal? Možno. S úmyslom vraždy. Prosím? Otázky tu kladiem ja. Dali ste mu Veronal, aby ste ho uspali? No hej, ja trpel nespavosťou, mal stále v noci službu. Jasný prípad. Čo ste sa tak trhli? Niekto búcha. To stavajú šibenicu. Šibenicu a komu? Môžete trikrát hádať. Zajtra pokračujeme. Odveďte ho. Tak čo, Púčik? Priznali ste sa. A k čomu, pán dozorca? To je jedno, ale priznať sa treba. Ja som vypovedal len čistú pravdu. Áno, pravda, pán Púčik, to je pekná vec, ale priznať sa treba. Máte tu návštevu. Som doktor Goldfinger. Krajský súd ma poveril vašou obhajobou. Prosím. Ďakujem. Prepáčte, pán doktor, nechcem sa vás dotknúť, ale čo tu treba obhajovať? Môj prípad je predsa jasný. Tak to povedal aj pán vyšetrujúci sudca. Jasný prípad. Tak veru. Chcú proti vám rozšíriť obvinenie pre zavraždenie vrátnika Jána Palicu. Ale ja som sa, prosím, k nijakej vražde nepriznal. No to by mi tak ešte chýbalo. To by som bol potom so svojou obhajobou úplne v hajzli. No. Tak, kde ste ukryli tie peniaze? Aké peniaze? Pán Púčik, mne musíte povedať pravdu. Klamať budete na súde pri hlavnom pojednávaní. No tak, kde ste ukryli tie peniaze? Ale aké peniaze? Keď človek
ukradne 40 tisíc, aby sa musí vedieť, kde ich ukryl. Tak uvažujme logicky. Ale ja som, prosím, nič neukradol. No tak teda uvažujme logicky. No. Keďže som ich nevzal, no, tak ich ani nemám. Z čoho logicky vyplýva, že som nemohol nič ukryť, ano, nakoľko som nemal čo ukrývať, pretože som nič neukradol. Výborne, výborne, pán Púčik, tak to budete hovoriť pred porotou. No bravo, bravo. Ja som vedel, že sa dohodneme, pán doktor. No vy ste báječný klient, vy spolupracujete. Tak, pán Púčik, no tak, teraz medzi nami, ano? No tak, kde sme ukryli tie peniaze, kde? A aké peniaze? Pán Púčik, ja som prečítal všetky zápisnice z vašich výpovedí. Tie peniaze nemohol nikto iný ukradnúť ako vy. Z logického hľadiska je každá iná možnosť absolútne vylúčená. Ukradli ste peniaze? Zavraždili ste vrátnika? Lebo máte s jeho dcerou pomer. Z právneho hľadiska je to krásny prípad. A ja vás, pán Púčik, chápem aj z toho ľudského stanoviska. Tak, láska, vášeň a otec stojí v ceste. Tak jednoducho, no, to je hlboko ľudské. Ale ak chcete, aby som vás pred súdom obhajoval, tak mi musíte povedať fakty. Pán Púčik, kde ste skryli tie peniaze? Nič som neukradol, nič som teda ani neukryl, nikto mi nestál v ceste, takže som nikoho ani nezabil. No a ani pomer som bohužiaľ ešte nemal. Ja viem, je to hanba v mojom veku a čo si počneš? Pán Púčik, kde ste ukryli tie peniaze? Povedzte A. Prečo? Čo prečo? Povedzte A. Prečo práve A? To je moja vec, ja som lekár, povedzte A. A keď nepoviem? Zase tajíte. K krádeži sa nepriznáte, k vražde sa nepriznáte. Ani A nechcete povedať, no to je symptomatické. Nekradol som, nevraždil som a ani A nebudem hovoriť. Keď ste také neviniatko, tak prečo ste si žiadali trestanecké šaty? Veď ste len vo vyšetrovacej väzbe. Pretože mám rád poriadok. Keď som raz v base, chcem byť aj primerane oblečený. A čo pečeň? Prosím? Čo pečeň? A tá pečeň? No, vaša. Povolieva, čo? Moja? Nepovolieva. Ale povolieva. Ale už nepovolieva. Povolieva. Zase tajíte. Používate alkohol? Nie. Vôbec nejaký? No, len víno. A to nie je alkohol, čo? Je len tak. Deci vína, deci sódy. Deci vína denne. Deci vína denne. Viete, koľko je to za rok? 30 litrov. Odkiaľ to viete? Teraz som to vyrátal. 30 litrov. Áno, 30 litrov. Veď vy ste notorik, aj nos máte červený. Aj vy. Mne odmrzol. Opakujte po mne. Hoten, toten, poten, táten a ten, táte, tete. Hoten, toten, poten, táten a ten, táte, tete. Odkiaľ to vieš? Zo školy. A ešte viem aj Dritte, Reitende, Artillerie Brigade. Dritte, Reitende, Brigade? Čo to bola za školu? Pomocná, čo? Normálna, ľudová. To vám tak verím. Ani jeden, čo má normálnu školu, to ešte po mne nezopakoval. Ja mám dobrú pamäť. Uvidíme. 956 743. Čoho? Opakujte, čo som povedal. 323 430. Predtým ste povedali 956 743. Ale nechytajte ma za slovo.
Na to som tu ja. Koľko vrahov ste mali v rodine? No tak? Koľko? V našej rodine? Mne to môžete povedať, ja nevynášam. U nás boli sami slušní ľudia a ja sa nepamätám. Vraj máte dobrú pamäť. No tak, koľko? Pomôžem vám. A čo starý otec? No, ten by ani muche neublížil. No to otec, to bol poriadny zabijak, čo? Otca som nepoznal. Zomrel, keď som mal 3 roky. Na čo zomrel? Otrávili ho, čo? Kto? Matka? Ale... Sestry? Alebo vy? Ja? No nevykrúcajte sa. Poznáme takýchto vtáčikov. Ešte to ani poriadne rozprávať nevie? Ale otca si už zavluší. Do Lugate. Prečo? Do Lugate dostanete injekciu. Fuj, tá štípe. No prosím, vraždiť vie, ale injekciu nezdrží, hambite sa. Pán Púčik, ako sa vám vodí? Milostivá pani, chcel by som sa vám zdôveriť. Hovorte, hovorte, na to som tu. Tak predovšetkým, nič som neukradol, nič som teda ani neukryl a nikoho som nezabil. To poprvé. Po druhé. To je vaša vec, pán Púčik, ja nie som porota. Prichádzam sem v mene nášho spolku Humanitas, ktorý, ako dobre viete, zaoberá sa sociálnou duševnou starostlivosťou. Áno, ja som vám len chcel povedať holú pravdu, aby ste si náhodou nemysleli, že váš zamestnanec, nie, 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 rozumiete? Nie, nie, vy už nie ste náš zamestnanec, pán Púčik, dostali ste výpoveď. Takže teraz s pokojným svedomím prichádzam za vami, ako za našim prípadom. Radosne vám oznamujem, že náš užší výbor odsúhlasil, aby ste boli zaprotokolovaní pod číslom 980. Pán Púčik, ja vám oznamujem, že som dnešného dňa podpísala poukážku vo výške 300 korún pre vašu sestričku a jej dietky na potraviny. Milostivá pani, pardon, ja si vás dovolujem upozorniť v záujme podniku, že v takomto prípade nemožno poskytnúť viac ako 100 korún. No ale tak hádam sa nebudeme handrkovať, pán Putík. Vaša sestrička dostane 300 korun. Nemilostivá pani, prosím, nejaké protekcie podľa paragrafu D lomeno 485 jej neprislúcha viac ako 100 korun v prípade, že klient neutrpel smrteľné zranenie. Nie, ale keď už niekto ukradne 43 tisíc, pán Putík, tak to by v tom už bol čert, aby sme sa o ňoho nepostarali. Pardon. A hádam len 40 tisíc. Tých 3 tisíc ste tiež nevrátili. Do 6 dní. Ako? Vieš, že som do týždňa nevrátil? No ale čo sa čudujete? Vy tu už týždeň sedíte. Ako ste ich mohli vrátiť? Milostivá pani, aj tak si dovolujem opakovať to, čo som povedal už na začiatku. Nič som neukradol, nič som teda nemohol vrátiť a tým pádom, prosím, protestujem proti zaprotokolovaniu môjho prípadu do kartotéky, nakoľko nie som oprávnený prijímať, prosím, akúkoľvek podporu. A ja vám hovorím, že ste zaprotokolovaní pod číslom 980 a basta. Protokol nie je holubník. Milostivá pani, odpuste, ale uvažujte logicky. Ale tu nie ide o logiku, pán Púčik. Tu ide o duševnú, sociálnu starostlivosť. Áno? Pán Púčik, tak sa vy tu neondejte. Veď viete, ako nám záleží, aby sme to tohto roku dotiahli do tisícky. A vy nám to chcete pokaziť. No tak majte zľutovanie. No tak ma zaprotokolujte. Áno, Jožinko. Na modré tlačivo. Áno, Jožinko. Nezabudnite. Áno, áno. Tretí šuplík z dola. Áno, Jožinko. Pá, Jožinko, ešte sa tu zastavím. 980. Dobrý večer, pán Púčik. A odkiaľ vy mňa poznáte? Kto by vás nepoznal, takého slávneho človeka. Som šťastná, že vás vidím osobne. Je to vzrušujúce. Sama v miestnosti s vrahom. Ale milostivá pani. Len sa neokúňajte. Som Kačičková. Predsednička spolku Benevolencia, ktorý sa stará o tých, čo upadli do nešťastia z vlastnej viny. A keďže vy, pán Púčik, ste upadli do nešťastia z vlastnej viny... To je omyl, milostivá pani, to je omyl. No my to musíme vedieť najlepšie. Chcem vás ubezpečiť, že vám môžeme poskytnúť obrovské výhody. Nechcem vám ukázať radosť, milostivá pani, ale poprvé nie som tu z vlastnej viny a podruhé som už zaprotokolovaný a síce v spolku Humanitas pod číslom 980. Predbehla ma beštia.
A čo si vy myslíte? Že my nechceme dosiahnuť tisícku? A čo sme od macochy? A medzi nami dievčatami. Čo vám môže poskytnúť humanitas? Pár halierov. Almužnú. Veď je to pod ľudskú dôstojnosť. A pozrite si náš program. Čítajte si. Ako som sa stal čestným človekom pomocou spolku Benevolencia, prednesie s diapozitívmi Michal Okúni, ktorý sedel 15 rokov v Ilave. Dobrú chuť. Ďakujem. O čistote politického života. Bývalý poslanec Hajdúch. Ľudská spravodlivosť a zákony etiky prednáša s ukážkami ľudový rohatý. A ktorý rohatý je to ten náš? To má ako fúšku, každý si chce zarobiť, nie? A po prestávke zaspieva spevokol Úprimnosť, tri nábožné chorále. No, tak pekne pracujete. A kartotéky v poriadku? Isté. My nepracujeme povrchne, len pre štatistiku. My ideme hlbšie. Poznáte ten náš veľkolepý prípad, európsku senzáciu? Privzali sme do opatery nebezpečného zločinca. Dvojnásobného vraha. Vyvíjali sme sústavnú starostlivosť o jeho dušu a výsledky sa dostavili. Tak začal ľutovať svoje činy, že si od zúfalstva podrezal žily. Mohla pomôcť iba transfúzia krvi. A tu sa stala krásna vec. Naša tajomnička pani Lenská mu dobrovoľne ponúkla vlastnú krv. O 15 minút už ležela pri ňom a zachránila mu život. A ten zločinec? Matej Brús. Ten Matej Brús. Kde je teraz? A kde by bol? Obesili ho, to bol vrah. Podobne ako vy. Prepáčte. Nebojte sa, milosť pani. Ja si žily nepodrežem. Škoda. Chcem povedať, že pani Lenská by ochotne pomohla. Tak čo, pán Púčik? Ako ste sa vyspali? Dobre, pán dozorca. A vy? Celú noc som oka nezažmúril. Mali sme tu jedného v paráde. Priznal sa až nad ránom. Ani ruky si necíti. Ťažká služba. Veľmi. Čau, Púči, čau. Bijú vás. Ani sa ma nedotkli. Predo mnou to nemusíte tajiť. Ja to poznám. To... A čo, obuškom alebo holými pestami? Vravím, že nie. Pán správca, mám k vám takú delikátnu otázku. To si ešte užijete. A inak, na to, čo? Ale tak... V poriadku. Jesť mám čo, piť mám čo, aj porozprávať sa mám s kým. No. Každý deň ma vyšetrujú. Poznám to. Stolné lampy a potom... A potom v noci... V noci spím. Malá cela. Vlhká. Dlho nevydržíte, púč. Ale je tam suchšie ako u nás doma. Aha. Pozrime sa. Tak on si to ešte pochváľuje. Ale tí vás pracovali teda. Každé ráno rozcvička, popoludní prechádzka. Raz do týždňa kúpeľ. Kedy som to mal doma. Uh-huh. A strava? Nedá sa žrať, čo? Nemôžem povedať. Kaloricky hodnotná. Aj ovocie dajú. Lepšie ako v menze. A lekárovi som povedal, že mám veľa kyseliny, tak mi dal pilule. Pilule ste dostali? Takže, Púčik. Vám je tu lepšie ako doma, však? Už, doma je doma, ale aj tu sa o mňa pekne starajú, odkedy som v podozrení. Áno, ale ste spokojní. A prečo nie? Ľudia sú tu milí, svedomie mám čisté. Pani predsednička sa ku mne nikdy tak láskavo nesprávala, a tá druhá tiež hotový aniel. A čo myslíte?
Koľko vám napária, čo? Prepáčte, ale celé vyšetrovanie smeruje k tomu, že som nevinný. No čerta, tak... To hádam nie, to... Ale pán správca, veď som celý rok pracoval pod vami v jednom úrade. Vy veríte, že som kradol? No tak... Či ste kradli alebo nekradli, o to tu teraz nejde poučiť. Akože nejde, veď pravda predsa musí výjsť na javo. Prosím, nemusí. Nie? Tak ak budete rozumný... A čo to má spoločného s rozumom? No, uvažujte logicky. Týždeň nič iné nerobím. Čo ste boli doteraz? Vy nechápete svoje postavenie. Čo ste boli? Nič, nula, beda. Áno, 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 ale teraz, keď dostanem definitívu a platím... Prosím vás, Uček, to sem nepletne. Definitíva. Čo ste boli? Nula. A dnes ste človek, o ktorom noviny budú ešte týždne písať. Kvety vám budú nosiť docely, ľúbostné listy posielať. Možno, že zubnú pastu podľa vás spomenujú. Tomu hovorím kariéra, ne? Pán správca, môžem sa vás na niečo opýtať? No, čo? Prečo ste nevrátili do pokladnice tých 3000 korún, tak ako sme sa dohovorili? Púček, nebuďte malicherný, dobre? 3000. Tie 3000 pri tej vašej veľkej sume zvládnete veľmi ľahko, áno? Púči. Veď ja mám ženu. Ja mám dve hlavné deti, ktoré nemajú otca. No, takže ja idem. Á, nie. Ja idem, mám ešte čo to povybavovať a rozumiete, keď by náhodou bolo niečo treba, hlavné, že vás nebijú, že máte tú dobrú stravu, rozcvičku, takže všetko je v tom. Tom, a keby náhodou si čo si potrebovali, Púčik, stačí skutočne, keď to nejak to má. Smelo, hej? Smelo. Kartu. Prosím vás, aspoň vy mi poradte. Nič som neukradol, nikoho som nezabil, nič som nikde neukryl a stále ma obviňujú. Povedzte, vy ste od fachu. Čo mám robiť? Ale veď som vám to už povedal, Púčik. Priznajte sa. Aj po paráde. Jožko, pamätáš sa? Pamätám. Ako si mi vravel, že keď ty budeš mať 1200 a ja 800, tak to bude dohromady... Koľko to bude dohromady? Aspoň 3000 však. No, len 2000, Vierka. A to je jedno. Teraz je to už jedno. 1000 sem, 1000 tam. Teraz, keď máš tých 45 000 niekde dobre zakopaných, tak nám bude hej však, Jožko. Ale, ja. Ale áno, Jožko, ty sa priznáš, ale... odsúdia ťa. No, trochu si tu posedíš a potom ťa pustia. A potom ich spolu niekde vykopeme, Jožko. Kopať môžeme, Vierka, ale nič nevykopeme. Ako to myslíš? Zabudol si, kde si ich? Ježišmária. Spomeň si, Jožko, prosím ťa, ja ti pomôžem, áno? V záhrade. Nie. V špajzi. Ani tam. Nie, v špajzi, nie. Tak pod mostom. Však sú pod mostom, Jožko, pod mostom sú určite. Vierka, ja si nemám na čo spomenúť. Ja som tie peniaze neukradol. Naozaj? Naozaj. No tak potom prečo ma všetci baláchajú? To som mohla zostať aj doma, aj tak mám smútok. Ani môjho otca si nezabil? No aspoň to. Dobrú chuť.
Čo, Jožinko, ako sa ti darí? Na nič, Marta. Už nevládzem. Jožko, vydrž. Obetoval si sa za nás, tak vydrž. Ty máš nové šaty? No a? Čo sa čuduješ? Šaty od spolku Benevolencia, stravu od spolku Humanitas. Jožinko, ja som sa nikdy tak nemala. Marta, ty si to od nich prijala. A čo? Čo? No vali to mám vrátiť. Ale ja nie som vôbec oprávnený dostávať akúkoľvek podporu. Jožko, ty že nie si oprávnený. No tak to by som sa na to pozrela. 40 000 na krku. Ešte ti možno aj vraždu prišijú a ty že nie si oprávnený. No kto už je potom oprávnený? Ale to je omyl. Všetko sa vysvetlí. Ako vysvetlí? Počkaj, Jožko. Ty chceš povedať, že si tie peniaze nevzal? Pravda, že nie. Veď ma poznáš. No, poznám, poznám, ale človek nikdy nevie. To znamená, že nie si zlodej? A ty si tomu uverila. No tak, že si vrah, to som samozrejme neverila, ale... Jožko, to tak... Tie peniaze si predsa mohol uchmatnúť. Marta, spamätaj sa. Takže... Teba možno aj pustia. A pravda, že ma pustia, keď som nevinný. S Bohom. Marta, upokoj sa. Pustia ma, dostanem definitívu, ty dostaneš trafiku. Teraz mám plno známostí. Tak počúvaj, Jožko, ja ti niečo poviem. Obrieť sa môžem. Najesť sa mám kde. Deti sú v poriadku. Nemusím sa vláčiť hore dolu. Veď vieš. Konečne sa mám ako tak. A zrazu bác, ty si nevinný. Tak toto si nám Jožinko nemal urobiť. To sme si od teba nezaslúžili. Marta, nepláč. Veď ja za to nemôžem, že nie som zlodej. A kto za to môže? Ale to si zapamätaj. Tieto šaty odo mňa nazad nedostanú. S Bohom. Priniesol som vám večeru, pán Púčik. Ďakujem. Nemám chuť. Ale to je chyba. Je treba. Dnes je špenát. Čo má po ňom? Len si dáte. Ja aj s vajcom. Nechcem. No dobre. Zjete zajtra, keď sa zobudíte. A keď sa nezobudím? Púči. Pre Kristove rany. Nie, aby ste si dačo vyparatili. Ja mám doma dve malé deti. Aj vy? Dajte to sem. No, sme tu všetci. Pretože v prípade Jozef Púčik bohužiaľ doteraz neprišlo k priznaniu sa obžalovaného k trestnému činu, nariadil súd rekonštrukciu prípadu priamo na tvári miesta a tým k donúteniu sa priznaniu obžalovaného a uzavretiu celého toho oného. Čo som to chcel? No tak to nie je dôležité. Poďme k veci. Pán Rohatý. Prosím, pán sudca. Vyšetrujúci sudca. Čo ste poprvý raz na výsluchu? Poprvý raz, pán vyšetrujúci sudca. Chvála Bohu. Bez toho chvála Bohu. Poprvý raz, pán vyšetrujúci sudca. No, vidíte, že to ide. Chvála Bohu. Tak teda, vedeli by ste sa rozpamätať, pán Rohatý, keď ste vyšli z tamtej miestnosti, keď ste chceli upozorniť Jozefa Púčika, ktorý tu sedel so svojou sestrou, že vyrušujú? Vedel, pán vyšetrujúci sudca. Čo vedel? Vedel by som sa rozpamätať. Aha. No, tak sa teda rozpamätajte. No, kto vyšiel posledný? Vy alebo pán Púčik? Pán Púčik. Čo, Púčik? Odpovedajte celou vetou.
pán Púčik vyšiel z tejto miestnosti ako posledný. No. Svedok Adam Fiačan. Ne! Čo ste na vojne? Hovorí sa, prosím. Prosím, pán veliteľ. Vyšetrujúci sudca. Prosím, pán vyšetrujúci sudca. Pohov. Kto podľa vás, svedok Adam Fiačan, vyšiel posledný z tejto miestnosti? Púčik alebo pán Rohatý? Pán Rohatý, pán vyšetrujúci sudca, prosím. Ste si tým istý? No, áno, prosím, ja som vyšiel za pánom Púčikom a... Obžalovaným Púčikom. Ja som vyšiel za pánom obžalovaným Púčikom a pán Rohatý bol ešte tu. Pán Púčik, obžalovaný, sa ešte v predizbe rozprával so svojou obžalovanou sestrou. Stačí sestrou. Stačí sestrou. A potom sme sa už obidvaja bez sestry vrátili. A potom som ja obžalovanému povedal tú básničku. O akú básničku? No tú, čo som zložil. Keď máš 4 hladné deti, kto v tej biede pomôže ti, humanita stoje spolu, stačí žiadosť za 5 korunový kolok. To sem nepatrí. Fuj. Celý prípad mi prestáva byť jasný. Dovolím si upozorniť, pán vyšetrujúci sudca, že budete prekvapení, ale môj klient je nevinný. Radšie si pozrieť tú jeho tvár, tie nevinné oči, nos, ústa. A vôbec, no môže takýto človek kradnúť? Pán vyšetrujúci sudca, chcel by som povedať niekoľko slov. Budete hovoriť obžalovaný, až keď sa vás opýtam. No. Poďme na tú rekonštrukciu. Obžalovaný Jozef Púčik, sadnite si tam, kde ste sedeli, keď prišla vaša sestra. Prosím. Svedok Adam Fiačan, postavte sa tam, kde ste stál. Tak. A pán Rohatý vstúpi. A takže mám ísť von. Prečo? No, aby som mohol vstúpiť. Netreba, markírujte. Prosím, začíname. Pán Púčik, pani sestra by chcela s vami hovoriť. Nech ide dnu. No, a je to v keli. Čo je v keli? Ako sa to vyjadrujete? No, tak sa to vtedy povedala. Aha. No, tak pokračujte. Ale vulgárne výrazy vynechať. Za to je pokuta. Prosím. Tak ešte raz. No a je to... Veľmi zlé je to, Jožko môj. Čo sa stalo, Marta? Volačo s deťmi? Ale deti sú v poriadku, ale trafika je v... Pokračujte. Ale trafika je v... Jožko, ako sa povie spisovne luft? Vzduch. Trafika je vo vzduchu, Jožko. Ďakujem. Ten tvoj referent, čo ti to prislúbil, to je teda ale pekný. Pokračujte. To je teda ale pekný vtáčik. Ale veď to bola hotová vec. Hotová vec pre neho. Ale keď prišlo na lámanie chleba, tak potom odskočil. Tam som potom povedala podvodník, tak neviem, či to sa môže. Pokračujte. Podvodník. Veci vdova s dvoma nezaopatrenými deťmi. Neprerušujte, pokračujte. Ano. Ty ma vraj môžeš vydržiavať. To sa im ale podarilo, čo? To je tak ľúto jednej... A tak pomôže, Jožko. Jednej trafiky. Jednej trafiky? Ďakujem. No, a v tejto chvíli vošiel pán Rohatý. Prosím, pán správca. Áno, tak... Tichšie, prosím, rušíte nás. To vtedy. Ďalej? Ďalej som povedal dobrý deň. Dobrý deň. Komu? Sestre pána Púčika. No, tak jej to teda povedzte. Dobrý deň. Dobrý deň. A čože vy tu? To je moja sestra. Vy sa poznáte? Ani nie, však. No, pokračujte, pani Pokorná. Čo ste odpovedali pánu Rohatému? Pán vyšetrujúci sudca, to sa nedá opakovať, za to by bola strašná pokuta. No a ja som potom vyšiel tu do tej miestnosti. Nie, prosím. Najskôr vyšiel pán Púčik.
Svedok Adam Fiačan. Tak vy tvrdíte, že pán správca zostal tu? Áno. A čo ste robili vy? Ja som bol v predizbe, prosím. O tom ste už hovorili. A čo bolo ďalej? No, potom sme sa s pánom Púčikom vrátili. A potom som mu povedal tú básničku, keď máš tri hladné deti, to v tej biede pomôcť. Hovorte len fakty. Áno, áno. No a potom sa zistilo, že tie peniaze sú fuč. Takže vy ste celkom mimo podozrenia. Ja som, prosím, čestný človek. Slúžim tu už vyše roka. Predtým som slúžil 10 rokov vo všeužitočnej banke. Ja by som nikdy nekradol. Nikdy. To mi môže dosvedčiť aj pán správca Rohatý. Prečo práve pán správca Rohatý? Pretože tých 3000 korún, čo mi odovzdal, som zasa ja čestne odovzdal jeho bývalej pani. Pán Rohatý, odkiaľ ste vy mali pár dní pred výplatou 3000 korún? Mal som ich odložené. Pre svoju ženu a pre svoje dietky. Dovolte, pán vyšetrujúci sudca, ale tie peniaze som ukradol ja rovno z pokladnice. Však, pani predsednička. Áno, áno, toto môžem potvrdiť. No prosím, to je defraudácia minimálne 6 mesiacov nepodmienečne. No moment, veď predsa vy ste si ich iba vypožičali, vy ich predsa vrátite. Ja nevrátim, nevrátim. Akože nevrátite, veď vy ste nekradli. Kradol, nevrátim, čo som sprostý? Obžalovaný Púčik. Zmužte sa už konečne a priznajte sa. Povedzte pravdu, že ste hyena ľudskej spoločnosti, ktorá sa pod kepienkom statočného človeka vľúdila do spolku Humanitas, aby ho morálne celkom rozvrátila. No tak nebuďte taký netvor a priznajte sa, dávam vám slovo. Chcem sa priznať. Ale aj ja sa chcem priznať. Pán správca, dobře. Obžalovaný má prednosť. Púčik, hovorte. Vysokovážený krajský súd, slávna porota. Čo sa vám robí? Prepáčte, ale takto to poviem na hlavnom pojednávaní. Slávny súd. Prepáčte, že vás okrádam o váš drahocenný čas. Ale chcem povedať nasledovné. Som vinný v celom rozsahu obžaloby. Ba ešte viac. No, konečne. Púčik, ráčte si sadnúť. Cigaretku? Prosím. Nefajčím síce, ale keď na tom trváte, tak si zapál. Prosím. Prosím. Slávny súd. Vypočujte si môj životopis a uvidíte, že si zaslúžim ten najtvrdší trest. Konkrétne mám na mysli šíbenicu. No, nepredbiehajte, Púčik. Obžalovaný Púčik. Áno? Prepáčte. No. Už ako malý chlapec som mal veľmi zlé vlastnosti. Vlastnosti, ktoré svedčia o mojej zločineckej povahe. Konkrétne trápil som zvieratá. Raz som vytrhal jednému chrustovi všetky nohy. A druhého chrústa, milostivá pani, som jednoducho pripučil. Ale Púčik! Húsenicu som špendlíkom pribodol na dvere a s chuťou som sa díval, ako sa metala. Celkom špeciálnou kapitolou boli muchy, ktorým som opaľoval krídelka horiacou cigaretou a potom som ich hádzal do octu. Ale veď ste vrabeli, že nefajčíte. Teraz. Vtedy som fajčil ako Turek. Cigarety som kradol otcovi z kabáta. Ale Jožo, veď náš otec za ňu nefajčil. Ale za to pil ako dúha! Už ráno, keď vstal, tak bol taký spitý, že si musel zase lahnúť. Dovoľte mi otázku, pán sudca. Prosím. Pil vo vašej rodine niekto, okrem vášho otca? Všetci sme pili. Nepamätám sa, že by sme boli niekedy jedli, ale pili sme furt. Už pri zbežnom vyšetrovaní som mohol konštatovať, že obžalovaný je notorik. Má červený nos, prosím. Áno. A pritom mi neodmrzol ako pánu doktorovi. No dovolte, no... To sem nepatrí. Pokračujte. Pociťovali ste niekedy rozkoš z toho, keď ste videli krv?
Keď som zazrel krv, tak som začal od radosti skákať až po plafón. Po povalu. My sme mali plafón. A z toho plafónu visel luster, na ktorý som v nestreženej chvíli zavesil svojho starého otca. 3 dni tam visel ako Jánošík. Potom som ho zvesil, dal som mu po papuli a povedal som mu, reku, čo je, čo visíš na lustri, patrí sa to? Nepatrí, pokračujte. Keď som mal 10 rokov, začal som kradnúť. Kradol som vo verejných miestnostiach aj v súkromných bytoch. A nahonobil som si týmto spôsobom pozoruhodný majetok. A ako ste naložili s tým majetkom? Prehajdákal som ho so ženskými. Presnejšie povedané, s ľahkými ženami. Konkrétne šlo o Gisku, Loliku a Štefi z Bristolbaru. Veď ich poznáte. Pravda, že tá Lolitka... Pardon, pokračujte. Dovolte otázku, pán sudca. Byl vo vašej rodine niekto... pardon, to už tu bolo. Medzi 20-tkou a 30-tkou ste prekonali nejaké choroby? No len smelo, smelo, sme pred súdom. Mal som všetky choroby. Predovšetkým však pohlavné, a to nasledovné. Nemenovať, tak nemenovať, nemenovať. No prosím, ako si želáte, pán vyšetrujúci sudca, ale dovolte, aby som spomenul aspoň paralýzu, na tú som obzvlášť hrdý. Mne je zlé. A komu by nebolo? Komu by nebolo, keď musíme počúvať takéto otrasné veci? Mne je zle z tej cigarety, prosím, nechcete to dofajčiť? No dovolte. Dajte sa, ja dofajčím. Ďakujem, pán doktoru. Už mi je lepšie. Mne je na zvracanie. Pani predsednička. Nemáte toľko fajčiť. Mne je zle z toho všetkého, čo tu musím počúvať. Pán vyšetrujúci sudca, dovolte, prosím, aby som si mohla odpočinúť vo svojej kancelárii. Beze všeho. Prosím, pani. No. Obžalovaný Púčik. Áno. Dávno ste rozmýšľali o tom, ako sa potriete do spolku Humanitas? Áno. A rozmyslel som si to nasledovne, že sa sem votriem pod kepienkom statočného človeka. Áno. A kedy vás to napadlo? Ako dávno ste sa zaoberali touto myšlienkou, že ozbíjate tento spolok? Touto myšlienkou som sa začal zaoberať hneď, ako som sem vstúpil. Za týmto účelom som si vypracoval podrobný plánik. Na, jak nahliadnutiu? Prosím. O. Tak čo je toto? Tak toto som, prosím, ja. Uh-huh. Tu sú peniaze, prosím. Áno, a to je, toto je kto? To je pani predsednička. Á. Tak teda, toto som ja, tu sú peniaze, tadiaľ to sa dostanem k peniazom, tu na ich beriem, tadiaľ to odchádzam, no a tu na ich už míňam. No ako, veď hneď po krádeži vás uväznili, tak kedy ste ich mohli minúť za tých pár minút, čo vyhlásili tú krádež? Pán sudca, u mňa sa peniaze dlho neudržia. Prosím, pekne, dovolíte, tu niečo nesedí, ano? Prosím, pán doktor, hovorte. Jednu otázku. Kto bol v kancelárii pani predsedničky od dňa krádeže? Tak, tá... Nie, Nik, prosím, nik. Celý čas bola zamknutá. Aha, to teda znamená, že pani predsednička tam teraz vstúpila poprvý raz od tej udalosti, áno? Dobre, potom. Pán vyšetrujúci sudca, dovolím si vám oznámiť, že stojíme pred rafinovaným prípadom krádeže. Ale ako? Veď už bolo všetko jasné. Dovolte mi, aby som sa vrátil k tomu, čo som povedal na začiatku. Pán vyšetrujúci sudca, ja vás nechcem zarmútiť, ale môj klient je nevinný. Neverte mu, pán sudca, ja som vinný. Ale veď vás bráni. Ha, pekný advokát, ochraňuje zločinca. Pán Púčik sa možno priznal ku krádeži, ale pán vyšetrujúci sudca, to nie je podstatné. Len sa ráčte vžiť do jeho situácie. Veď vyrástol strašných pomeroch. V akých strašných pomeroch? Veď sme mali nakradnuté. Čušte, neprerušujte, pokračujte, pán doktor. Pán vyšetrujúci sudca, je možné, aby ten poctivý a skromný úradník ako pán Púčik zamenil svoj písací stôl za dlhoročné väzenie? To je nemožné. Svoj písací stôl, za ktorým prežil svoje najkrajšie chvíle. A po práci sa potom vráti domov, kde ho čaká pri teplom kozube sestra s dobre pripravenou večerou. Potom si posadajú okolo rádia a počúvajú symfonickú hudbu.
No je možné, aby bol človek zlodejom, ktorý nadovšetko miluje symfonickú hudbu. Zabudli ste na husle. Na aké husle? Všetci sme pritom hrali na husliach spolu s rádiom, však Marta. Čo? No prosím, prosím, je možné, aby kradol človek, ktorý dokáže hrať na husliach spolu s rádiom? Dáma, páni, dovolte, odpoviem si na otázku sám. To je, prosím, nemožné. Pán sudca, nedajte ma, ja som kradol. Ale veď ja chcem len, aby ste mi uverili. Kradol som, kradol, zaslúžim si trest, zaslúžim. Pán sudca, prosím vás, ja sa chcem vrátiť do svojej cely a sedieť. Veď ja som tu už zaprotokolovaný po číslom 980, tak mi nekazte radosť. Pán sudca, ja si vyprosím, aby ste ma upodozrievali z poctivosti. Ja som gauner, vydriduch, zlodej a zaslúžim si trest. Pán sudca, pán správca Rohatý ma poveril, aby som vám oznámil, že chce vypovedať. Hovorte, pán Rohatý. Áno, prosil by som o možnosť nazrieť do papierika. Prečo? Názorne vysvetlím. Tak, ak dovolíte, tu na to... Prosím. Skočte mi po cigarety. Takže, s dovolením, toto je pán Púčik, áno, a tu, ak dovolíte, mi podáva kľúč a tu odchádza. Toto som ja, hej, tu sú peniaze, prichádzam k stolu, otváram ho, beriem peniaze a tadiaľ to odchádzam. Ergo, zlodej je toto a toto som ja. No s pánom Bohom, no doteraz sme tu nemali ani jedného zlodeja, a zrazu tu máme dvoch. Nie, pán sudca, neverte mu, ja som takého čestného človeka v živote nevidel. Ten pán sudca, prosím, umožnať hovoriť s pánom Púčikom medzi štyrmi očami. Máte na to pol minúty. Prekúkol som vás, priateľko. Priznali ste sa aj k činu, ktorý ste nespáchali, aby ste mohli brať podporu aj od jedného, aj od druhého spolku, čo? Veď vy sám ste mi kázali, aby som sa priznal, že budem slávny. Slávny, budem teraz ja, že sa nechám byť takto od úst mojim hlavným deťom odtrhnúť. Pán sudca, peniaze som vzal ja. No prosím, kto mal pravdu? Netešte sa. Ešte mám rezervy. O akých rezervách hovoríte? Prípad Veronal. Kto otrávil vrátnika? No, teraz buďte múdri. Vyšetrovanie tohto prípadu bolo na základe znaleckého posudku zastavené. Čo zistila súdna pitva, pán doktor? Klasický prípad porážky. Čo sa našlo v žalúdku? Nič. Iba 3 deci rumu. Tak mne tu už nikto neverí. Kašlem vám na takú spravodlivosť. Bože môj! Mara. To je hrôza. To je strašné. Ja sa z toho nemôžem spamätať. Bože môj, pán sudca. Pán sudca v kancelárii pod mojím stolom leží. Mŕtvola. No ešte to nám tu chýbalo. Nech nikto neopúšťa budovu. Nie, prosím, nechajte ma dokončiť. V kancelárii pod mojím stolom leží... Predstavte si to. Táto moja tašnička. 2 týždne som ju hľadala a teraz som ju našla. A čo je na tom také vzrušujúce, pani predsednička? Otvorím taštičku, v nej obálka a tých 40 000. Tu sú? Bože môj, ja zasa budem mať migrénu. No ako sa to dostali? Ja kráva som omylom dala pánu Púčikovi tú obálku s šekovou knižkou a táto s peniazmi zostala v taštičke. Púčik, vy ste tú obálku, čo vám dala pani predsednička, ani neotvorili? No, na čo veď ja jej verím? Nož ale toto je galiba. Pani predsednička. No čo teraz, pán sudca? Jasný prípad. Žaloba sa odvoláva z toho dôvodu, že ku krádeži vôbec nedošlo. Rušíme vyšetrovanie pána Púčika a prepúšťame ho z väzby. Gratulujem, Jožko. Ja som Karol. Neboj sa, od začiatku som vedel, že si nevinný. Mňa starého sudcu len tak ľahko neprekabátia. A zastav sa niekedy. Hrkneme si. Blahoželám. A s tým nosom si nerobte žiadne starosti. Mne tiež neodmrzol. No.
Vy ste mi dali zabrať. No nie. Čo bude teraz? Čo bude teraz? Okrem toho, že ide mať migrénu. Teraz bude škandál. Vy, nešťastník. Ako ste toto mohli urobiť? Veď ja sa prepadnem od hanby. Zaprotokolovali na modrom tlačive pod číslom 980 a teraz toto. No veď čo mi na toto povie výbor? Má paralýzu a ešte mi aj lásku vyznáva. No čo ste vy radšej neskočili do Dunaja? Aký je Dunaj široký? On nie a nie. On tam neskočí. Radšej čuší v žalári 2 týždne. Pán správca, čo nič nevravíte? Ja len toľko poviem na celý prípad, že fuj. Pani predsedníčka, mal by som k vám prosbu. Zavrite si tú vašu počestnú papuľu. Nechcem vás už vidieť. No vidíš, Jožko. Trafika je zasa v lufte. Ty si nikdy nemal šťastnú ruku, Braček.